Ahojte priatelia a tí, ktorí sledujú nejakým spôsobom môj kanál, že vás to nejak volá. A vlastne mi prišlo také kratučké zdieľanie, že je to veľmi iluzórne, to vnímanie seba cez nejaké filtre a vlastne aj vnímanie tých ostatných cez nejaké naše filtre, hej. Takže častokrát sa deje, že niekoho stretneme a nejak ho zaradíme, hej. A pritom to nie je ako pravda, to nie je skutočné, to je iluzórne vlastne. A vlastne sa ako keby minieme s tou prítomnosťou vnímať tú bytosť a cez srdce, hej, cez ten prítomný okamih, hej, lebo to zachytenie toho, ako sa vnímam, ako vnímam ostatných, ide vlastne cez tú myseľ, hej, tam sa to nejak deje, tam sa to nejak filtruje, tam sa to nejak zaraďuje a nejak hodnotí a nejak súdi, nejak porovnáva. A vlastne keď sa aj to pustí, ono sa to ťažko ako vysvetľuje, ako sa to udeje, hej, že pustí, hej. Alebo prezrie sa to, že to není skutočné, že to vnímanie seba a vnímanie ostatných častokrát je na základe nejakých vzorcov, hej, z minulosti alebo nejaké proste záznamy. No a vlastne keď sa to prezrie, že to není skutočné a že sa môžem so sebou stretnúť a vnímať úplne inak a vidieť aj ostatné bytosti a vnímať úplne inak, tak je to veľmi, veľmi liečivé a veľmi vyživujúce. Tak, také krátke vnímanie a zdieľanie toho, že vnímajme sa a cíťme sa vlastne cez tú prítomnosť, cez to bytie, hej, že môžeme sa stretnúť vlastne s druhou bytosťou cez to srdce, cez ten stred, cez tú absolútnu prítomnosť, je všetko a môžem minúť tú bytosť cez nejaké svoje filtre a nenacítiť ju úplne v tej absolútnosti, dokonalosti, taká, aká je v tom prepojení s tou esenciou svojej esencie a esenciou tej druhej bytosti. A keď sa to tak udeje, že už mám dosť veľa takých priateľstiev, kde dokážeme zdieľať to ticho a že sa vnímame cez tie esencie, tak je to niečo úžasné a nádherné. Veľmi podporujúce, veľmi vyživujúce, veľmi slobodné, naplňujúce. A takto ja nejak vnímam aj tie v odzovkách vzťahy, že sa prepojiť nejak bytostne. Nejak bytostne sa vnímať, podporiť sa, vypočuť sa, pozdieľať si, neradiť, nepomáhať, ale nejak takto sa vnímať v tom živote, že taký, aký sme, v tých daroch, v tých potenciáloch našich. A je to niečo krásne. Tak vám prajem krásny okamih so sebou samým a vnímajme sa cez ten stred s láskou a tajen.